Ak pripravujete obsah na vašu webovú stránku alebo napríklad na vaše social media, v tomto videu si povieme ako ten obsah robiť 5-krát lepší, tak aby ho vaša cieľová skupina žrala. Je niekoľko spôsobov, ako ten obsah robiť. Jedna z nich je asi tá najčastejšia možnosť a to je robiť ho intuitívne. To znamená, vyznáte sa v danej oblasti, cca viete, čo sa ľudia pýtajú alebo čo ich zaujíma a začnete produkovať obsah v tomto. Ak však začínate oblasť, ktorú nepoznáte tak dobre, tento intuitívny prístup nemusí byť úplne dobrý. Vždy je dobré ho kombinovať ešte aj s dátami a tu si práve povieme niekoľko nástrojov, ako sa k týmto dátam dostať, aby ste ten obsah robili presne taký, aký ľudia hľadajú. Prvý z týchto nástrojov je asi najpoužívanejší a najpoznatnejší aj z hľadiska SEO a to je Google Keyword Tool. Tento tool vám umožní urobiť si prieskum kľúčových slov, ktoré ľudia vyhľadávajú za určité obdobie, napríklad v rámci nejakých mesiacov alebo posledného roka, alebo kľudne aj ďalej, na Google. Ak nemáte platenú verziu, respektíve ak nemíňate určitý obnos peňazí v Google Ads, tak samozrejme tie dáta budete mať také, že od 100 po 500, od 500 po 1000 napríklad, ale ak máte niekoho alebo si necháte takúto analýzu vypracovať v agentúre, dostanete údaje veľmi presné a častokrát na desiatky presné. Takýto tool alebo takáto analýza kľúčových slov vám vie pomôcť pri obsahovom marketingu aj z toho hľadiska, že viete presne na aké kľúčové slovo tvoriť napríklad články, ktoré môžete dávať na blog a ktoré vám z hľadiska SEO veľmi pomôžu dostať ľudí na stránku, pretože ľudia už tie veci hľadajú a vy na to prinesiete hodnotný obsah, ktorý si môžu prečítať a vďaka tomu sa zlepšiť. Druhý takýto nástroj je priamo vo vyhľadávaní Google. Keď zadáte nejaký dotaz, ktorý by ste chceli vedieť, tak v poslednej dobe vám Google začne vyhadzovať také 3-4 otázky napríklad, ktoré sú k tomu relevantné. Ak ich preklikáte niekoľko, tak zrazu vám vyhodí ďalších 10-15. Toto sú veci, ktoré priamo ľudia v Google hľadajú a ktoré súvisia s vašim vyhľadávaním. Ak si ich rozklikáte a zobrazí vám ich viac, má zmysel určite tie priamo otázky vytiahnuť a tiež si ako keby odložiť, pretože to sú veci, ktoré viete buď na ne urobiť ako keby články, videá alebo nejaký obsah, ktorý presne ľudia chcú, pretože to v Google hľadajú. Dokonca častokrát vám tam Google aj zobrazí nejakej, myslím, že 3-4 riadky textu, ktoré sú s tým relevantné, takže ak si nie ste istí, čo k tomu povedať alebo čo k tomu nahrať, to sa viete odraziť a aspoň zistiť, že bežne čo k tomu Google prihodí ako nejakú odpoveď. Oh my God! Wow! Ďalšou možnosťou, ako si robiť takýto research, sú sociálne siete. Špecificky odporúčam na toto si nainštalovať TikTok, pretože TikTok Trends, ak máte mladšiu cieľovku, na toto je úplne fantastický. Vo vyhľadávaní, keď začnete niečo písať, napríklad nejaké kľúčové slovo, dajme tomu, že by sme sa chceli učiť angličtinu, tak vám začne vyhadzovať presne tie frázy, čo ľudia hľadajú a ako ich hľadajú. A viete si aj pozrieť, aké videá k nim sú nahraté. Čiže na základe toho buď nemusíte potom nahrať to isté, niečo, čo už niekto nahral a už to ľudia 4-krát počuli, ale viete si aj urobiť prehľad o tom, že aké informácie sú ako keby vonku, napríklad na tejto sociálnej sieti a hlavne čo tam ľudia hľadajú a napríklad zasiahnuť takto mladšiu cieľovku. To isté môžete urobiť kľudne aj na iných sociálnych sieťach. Častokrát viete takto dosiahnuť veľmi dobre ako keby tipy, na čo ten obsah tvoriť alebo aký obsah tvoriť. Jedným z nástrojov, ktoré viete použiť na takéto ako keby prehľadanie internetu, že čo funguje, čo nefunguje, je platený nástroj BuzzSumo. Tento nástroj v podstate agreguje najpopulárnejšie články v určitých témach aj zo zahraničných webov. Čiže vy si viete veľmi rýchlo ako keby pozrieť, na aké témy a aké veci ľudia píšu a vďaka tomu ako keby zdokonaliť to, že OK, chcel som tvoriť takýto článok, lenže tuto vidím, že toto funguje lepšie, idem radšej urobiť niečo na tento spôsob. Takže aj takýto nástroj má zmysel si zaplatiť, urobiť si research, hej, zaplatíte si to na 1 mesiac, urobíte si ten research, ktorý z toho potrebujete, následne tvoríte na základe toho obsah, či už je to blog, či už je to video alebo niečo iné. Ďalší z nástrojov, ktorý viete takto použiť, je samotný ChatGPT a jeho pluginy. Tu ide hlavne o to nepýtať sa ako keby nejaké vágne len otázky, ale najprv si ten ChatGPT pripraviť. Pod prípravou myslím to, že mu dáte nejaký kontext.
To znamená, som taká a taká firma, toto je moja cieľovka, toto sa snažím dosiahnuť, takýto message chcem odovzdať, tu sú moje nejaké hodnoty, tu sú moje vízie, sídlim tu, mám toľkoto zamestnancov, takéto sú moje hodnoty a na základe toho ešte si ho potom pripraviť tak, že mu zadáte niečo na štýl, že chcem, aby si mi tvoril obsah ako a tam si dáte napríklad tú špecializáciu, ako má ten obsah vyplúť. Keď už tieto dve veci urobíte, dostanete oveľa lepší ako keby prehľad toho, čo môžete ako keby produkovať. Následne tu sú také praktické otázky na mieste, ako čo sú najčastejšie otázky ľudí pri učení napríklad angličtiny. Ale to učenie angličtiny si kľudne nahradte tým vašim oborom. Alebo čo sú najčastejšie problémy, ktoré ľudia riešia v tejto oblasti. Čo sú najčastejšie frustrácie, ktoré ľudia riešia v tejto oblasti. Čo sú najdôležitejšie veci, ktoré ľudia potrebujú mať zodpovedané, keď sa rozhodujú pre takýto produkt. Nejde o to, ako keby nechať si vyprodukovať tým ChatGPT nejaký článok, aj keď aj to môžete urobiť, ale neodporúčam to, ale skôr ako keby urobiť si v tej oblasti, kde možno aj ste menej doma, alebo otvárate nejakú novú, veľmi rýchlo si urobiť research toho, že čo tí ľudia vyhľadávajú, čomu sa venujú, čo riešia, čo potrebujú zodpovedať, čo sú možno aj banálne otázky, ktoré vy už považujete za strašne laické, ale ten bežný človek, keď ten produkt alebo službu ide používať, tak ich potrebuje mať zodpovedané predtým, než sa rozhodne pre nákup. Ďalším nástrojom, kde viete takto získať v podstate priamo tie otázky veľmi dobre štrukturované, je Answer the Public. Zadáte tam v podstate nejakú tému alebo nejakú otázku a ono vám to prehľadá v podstate neviem, či celý web, alebo jednoducho niekde tú databázu prehľadá a vo veľmi štrukturovaných dátach, diagramoch a rôznych takýchto infografikách vám to vytiahne, čo sa ľudia pýtajú, koľko približne ľudí sa to pýta a takisto vám tam vytiahne aj nejaké také príbuzné témy k tomu. Čiže toto je tiež nástroj, ktorý viete použiť. Myslím, že do určitej miery je zdarma, ale hej, je potrebné potom niečo zaplatiť do toho. Sú to však cenné dáta, takže aj keby tam bol nejaký poplatok, nebojte sa toho, tá investícia sa vám priamo vráti na tom, že obsah, ktorý takto vytvoríte, tak bude mať ďaleko vyššiu čitateľnosť a sledovateľnosť a zdieľateľnosť ako taký obsah, ktorý vytvoríte len na základe možno nejakej intuície alebo niečoho, že teraz ma toto napadlo. Poslednú z vecí, ktorú by som spomenul, je ako keby taký možno hĺbší research, ale je to komunita. Či už sú to nejaké fóra alebo skupiny, kde sa určitá tematika rieši. Môžu to byť napríklad skupiny na Facebooku, kde si preskrolujete, čo tam ľudia riešia, aké tematiky, alebo to môžu byť napríklad také veci ako nejaké skupiny na Reddite, prípadne na iných platformách ako nejaké fóra, kde sa treba registrovať a viete si tam pozrieť, že čo sa tí ľudia pýtajú, čo sú najčastejšie veci, ktoré riešia a takto si ako keby doplniť ešte všetky tie ostatné veci, ktoré sme si teraz prešli o fakt reálne informácie toho, čo tí ľudia tam napísali. Toto bude skôr už ani nie také kvantitatívne, že budete mať množstvo toho, ale skôr budete mať veľmi ako keby špecifické tie veci, ktoré tam ľudia riešia, lebo na tých fórach a takýchto skupinách už sa riešia naozaj že špecifické informácie, ale vie vám to ešte takto krásne doplniť info a vďaka tomu môžete tvoriť lepší obsah. Či už je to teda obsah, ktorý budete tvoriť na blog, alebo budete tvoriť obsah na video, či už dlhšie video, krátke video. Tieto tipy a triky viete využiť na to, aby ste tvorili obsah, ktorý vaša cieľová skupina chce, ktorý hľadá a vy môžete byť ako expert alebo časom sa etablovať ako expert, ktorým im vie tieto odpovede dodať, vie im priniesť hodnotu a vie im priniesť nejaké informácie do plusu, vďaka čomu budú vedieť urobiť lepšie rozhodnutie, lepšie sa rozhodnúť a možno práve si zakúpiť ten váš produkt.